vernisáži výstavy, ktorá má taký pôvabný názov Kýchanie mozgu od Kalokagaty Hypochondria späť. Témou tohto ročnej súťaže bola antikorupcia, to znamená dve také slova, ktoré vlastne nejak vnútorne niekedy súvisia. Úrad vlády Slovenskej republiky, ktorý zastupuje pani doktorka Táňa Kmecová, vedúca kancelárie úradu. Dobre som to povedal? Som veľmi rada, že úrad vlády naozaj mohol už druhýkrát podporiť túto výstavu a že sme sa mohli tu dnes večer stretnúť. Žiaľ, niektorí moji kolegovia, ktorí tiež sa na tom spolu podielali, tak nemohli prísť, práce je veľa, sme rozcestovaní kade tade, takže naozaj som rada, že teda aspoň ja som vás mohla prísť pozdraviť. No a čo by som k tomu dodala? Keď nás pán Rázus oslovil, tak sme vôbec ani veľa nevymýšľali, že či áno, sme sa rozhodli, že teda určite do toho ideme, že podporíme toto podujatie. Máme totiž to pocit, že naozaj tým humorom a možno tým, že sa niečo povie tak ostrejšie, možno vtipnejšie, že si to tak človek viac zapamätá a možno to dostane v jeho pamäti nadlhšie, pretože si myslím, že korupcia nie je jav, ktorý sa týka nejakého úzkeho okruhu ľudí, ale prakticky nás všetkých. Druhým nemenej dôležitým partnerom a donorom je americké veľvyslanectvo Slovenskej republiky, ktorý takisto poskytli finančnú podporu. Nenápadný podvod začala pokračovať, takže ďakujem pekne, ospravedlnila sa pani, ktorá vlastne má tieto veci na starosti tým, že majú viacero týchto podujatí. Veľká vďaka patrí klubu Wave, Vladovi a Marcelovi, ktorí sú v podstate takými našimi, neviem priamo, že keres papami, lebo keres papa je starší, ale ako partnermi v tejto bohumilej činnosti. Prerák zastupuje pani inžinierka Iveta Baránová, ktorá je vlastne ako generálnou riaditeľkou jednému zamestnancovi. Ľuboš Táborský, zvaný Gaston, ktorý je v podstate spoluorganizátorom týchto podujatí a partnerom, a vzadu tak skromne stojí Jožko Matejka, ktorý vlastne takisto bol takým tým dramaturgom a spoluorganizátorom tohto. Ak sme teda prešli túto štruktúru, tak je samozrejme dôležité povedať, že toto podujatie sa koná aj vďaka finančnej podpore a záštite mesta Prešov pod záštitou teda pani primátorky Andrej Turčanovej. A dovoľte, aby som privítal môjho undergroundového priateľa z detstva, teraz vedúceho odboru kultúry Jožka Muránskeho. Nekorumpuj mi zajaca mrkou a šalátom a konečne kúp to seno. Takže, vážený, ja som ho kúpil, lebo bacha, to je protikorupčný, úplne zásadný protikorupčný element a preto, pán profesor, si dovolím ho odovzdať dnešný večer práve tebe, pretože sú tu 4 porcie antikorupčného správania. Dávkujte ich s rozumom, neprežerme sa. Ďakujem veľmi pekne, neviem, kto si to všetko písal, túto metodiku, lebo samozrejme potom si vás dovolím vyskúšať, takže pán Pararam, nech sa páči. Ďakujem pekne. Odborná porota v zložení Vladimír Kazanevský z Ukrajiny, Henrik Cebula z Poľska, Karol Čizma zo Slovenska, Fedor Vico zo Slovenska, Apolónia Sejková zo Slovenska, Janko Fapa zo Slovenska a Ištván Krmen z Maďarska. Vyhodnotili vlastne z týchto témer 756 prác čestné uznania a 3 hlavné ceny. Ako ja som si povedala, že budem sa snažiť proste vybrať niečo, čo je jednoduché, čo je jasné, aký to má zmysel a bude to ešte aj zručne nakreslené. Nebolo to ľahké, lebo boli tam obrázky, niektoré keď si pozriete aj z tých vlastne vybraných, boli veľmi super, úplne detálne spravené, ale dosť dlho to trvalo, kým človek pochopil, co tým chcel autor vlastne říci. A keďže ja som bola jediná neodborníčka v celej tej porote, zároveň aby sme zachovali rodovú rovnosť a jediná žena, tak som si povedala, že musím vyberať aj niečo pre pospolitý ľud, nielen pre odborníkov. Ale nakoniec, čuduj sa svete, vlastne som sa zhodla aj hlavne teda s predsedom poroty na tej hlavnej cene. A úplne na záver poviem, že prím tejto súťaže tohto roku hrali poľskí výtvarníci z
získali aj ceny, aj pomerne veľa tých čestných uznaní. V každom prípade to bola mimoriadne silná kolekcia. V ich závese boli ukrajinskí a ruskí autori, aby sme dodržali ten geografický model Európskej únie, alebo teda Európy, aké tieto krajiny zatiaľ nie sú v únii. A čo je zaujímavé, že medzi mocnosti a medzi veľmi zaujímavých autorov patria autori z Iránu a autori z Južnej Ameriky a ešte z Turecka. Samotný autor, ktorého som vlastne ešte nepovedal, je Mahmud Azani z Iránu, to je autor tej modrej kompozície a patrí vlastne medzi také ako tie, dajme tomu, špičky aj v svetovom humore. Takže viete, my cez médiá sa dozviedame spustu informácií, niekedy im veľmi sugestívne podľahneme, ale v každom prípade tie obrázky hovoria o témach, ktoré sú vlastne spoločné pre všetky krajiny. Takže to bolo také naše ako odprezentovanie tejto súťaže, tejto výstavy. Ja len si dovolím povedať, že táto výstava bude tu nainštalovaná do 31. januára 2016. Potom sa prostredníctvom integrovanej siete regionálnych rozvojových agentúr dostane do Banskej Bystrice, do Vranova, do Vysokých Tatier, do Popradu a v rámci zahraničnej kooperácie to bude v Poľsku, v Novom Targu, v Užhorode, mestečku Baja, na srbských hraniciach v Maďarsku a Bratislave. Takže ak budete prechádzať týmito mestami, alebo tam máte známy, budeme radi, ak túto našu výstavu odporúčite. Vážené kolegyne, vážení priatelia, ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť, za vypočutie si, aj samozrejme za záujem a týmto považujem slávnostne výstavu za otvorenú. Prajem vám príjemný dúšok, červenému a bielému vínu. Nech sa páči, celá výstava je aranžovaná a pripravená jednak v tomto spodnom priestore, ale aj hore na poschodí. Prajem vám príjemný dobrý večer, veľa úsmevov a veľa osobnej odvahy pri boji s korupciou. A poprosím našu jazzovú dvojku o ich ďalšie prezentácie a hudobný zážitok. Hudobný a umelecký zážitok sa hovorí. Ďakujem pekne.